Funkcia zobraziť lokálny shapefile umožňuje zobraziť výsledky meraní napríklad alebo iných údajov, ktoré máme uložené na lokálnom, teda vlastnom shapefile bez toho, aby sme ich museli nahrávať cez administrátora do systému. Jedná sa o dočasné zobrazenie, ale plne funkčné s tým, že po uzavretí aplikácie nám tieto údaje nám zmiznú a neukladajú sa niekam do databázy. Začneme v nástrojoch, dáme zobraziť funkciu zobraziť lokálny shapefile. Sú tu určité limity, ktoré sú, a to je veľkosť súboru a hlavne teda súbor musí byť pripravený tak, aby bol v súradniciach SJTSK, čo je kľúčovým súradnicovým systémom pre našu aplikáciu. Vyberieme súbor, ktorý potrebujeme. Máme tu napríklad údaje z výrezu na trasovom závere tehla a zobrazíme si údaje. Údaje sa nám zobrazia priamo v mape vo forme prídavného panelu ako tabulky, tak ako boli. To znamená, vidíme tu údaje, ktoré boli v tom lokálnom shapefile a máme ich pekne zobrazené priamo v mape. Môžeme si zmeniť podkladovú mapu pri odzumovaní na danú mierku. Vidíme, že údaje krásne sedia tak, ako boli zamerané v poradačnom zameraní. V prípade, že už daný výsledok nepotrebujeme, môžeme ho buď zavrieť, alebo prostredníctvom nástrojov, ktoré tu máme, môžeme trvalo pripnúť výsledok do mapy, môžeme zameriavať v mape, alebo môžeme niektoré prvky, ktoré sme tu mali z nášho zamerania aj úplne dočasne zmazať. Neznamená to, že by sme ich zmazali sme iba z tohto výberu. Pokiaľ máme, čo sme potrebovali, môžeme použiť ešte funkcie poznámkovania alebo merania, to znamená, môžeme zmerať vzdialenosť. V tomto prípade si dáme trvalé zobrazenie v mape, záložku zminimalizujeme a zmeriame vzdialenosť medzi dvoma zvármi, vidíme, je to 1,87. Ak sa potrebujeme uistiť, môžeme ešte zamerať súradnice daných objektov. A na záver, ak už máme všetko pripravené, ako sme potrebovali, môžeme použiť tlač mapy. Keď máme v veľkých mierkach, tak musíme zvoliť veľmi vysokú mierku a vygenerovať si PDF daným výstupom. Pokiaľ sa PDF generuje, môžeme ďalej v mape pracovať. V prípade, že už dané výsledky merania nepotrebujeme, môžeme ich vymazať. Vrátime sa do tlače a stiahneme si PDF súbor, ktorý sme mali. Výsledky zrušíme, tlač môžeme zavrieť.